Tomáša. Dámy a páni, aj pre nás na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny je táto schôdza dôležitá z dvoch dôvodov. Poprvé, sme veľmi spokojní pri tom, ako sa teda zostavil konsolidačný balík, ale aj návrh štátneho rozpočtu s tým, že sa podarilo ustrážiť a ochrániť všetky prorodinné sociálne benefity, ako aj dôchodcovské dávky, ako aj príspevky pre odkázaných ľudí, ktoré sú v našej gestii. Neustále sa prinášajú v súvislosti s konsolidáciou len tie negatívne, bolestivé správy, ale málo prinášate informáciu v kontexte toho, čo je pozitívne, pretože naozaj sú tu aj pozitívne momenty. A ja som veľmi rád, že to bola práve strana Hlas, sociálna demokracia, všetci tu ako stojíme, ktorá nakreslila jasné červené čiary týkajúce sa, že jednoducho cez tieto červené čiary vlak nepôjde, že sme Hlas, sociálna demokracia. A stále nechcete priniesť to, ako sme uchránili oveľa väčšie dopady na rodiny, o ktorých sa hovorí. Pretože z hľadiska rezortu práce, sociálnych vecí a rodiny tu dopad z hľadiska tých prorodinných sociálnych dávok nie je žiadny. Uvediem len jeden príklad alebo tri, aby ste to definitívne pochopili. Bývalý premiér Odor, súčasný eurolíder progresívneho Slovenska, navrhoval konsolidačné balíky, respektíve konsolidačné opatrenia v tomto znení. Zníženie prídavku na dieťa na polovicu. Viete, čo to znamená? V takom prípade by prídavok na dieťa nebol 60 eur mesačne, ale 30 eur mesačne. Ročne by tak pripravil len na jednom dieťati rodinu o 360 eur. Pán Odor, líder progresívneho Slovenska, eurolíder progresívneho Slovenska, navrhoval, aby sme zobrali tie obedy zadarmo, respektíve tú dotáciu na obedy. Je to približne opäť nejakých 300 alebo viac ako 300 eur ročne len na jedno dieťa. A teraz sa podržte, tento pán Odor navrhoval v tých leukockách to, aby sa rodičovský príspevok vyplácal iba do 2 rokov dieťaťa, nie do 3 rokov dieťaťa, ako je to teraz. Viete, dobre, poberá sa materská dávka 34 týždňov a potom do 3 rokov dieťaťa má rodič nárok ešte na rodičovský príspevok. Viete, aký príspevok bude od januára tohto roku? Rodičovský príspevok presiahne hranicu 500 eur. Takže v prípade, že by konsolidoval pán Odor a zobral 1 rok týmto rodičom, no tak by im zobral 4 000 eur. To by chceli rodiny, takúto konsolidáciu by chceli vidieť, keby tu vládli progresívci, SAS a podobne. Takže o to sa tu hralo. Preto je také dôležité hovoriť o tom, prečo sme vlastne ustrážili všetky prorodinné dávky. Príspevok pri narodení dieťaťa, tehotenské, prídavok na dieťa, obedy zadarmo, materskú dávku a tak ďalej a tak ďalej. Toto je výsledok našej práce, našich červených čiar, Hlasu sociálna demokracia. Ideme ďalej. To sme mali škrtať príspevky na odkázanosť ľudí, príspevky, opatrovateľský príspevok na osobnú asistenciu a tak ďalej a tak ďalej. Včera sme predstavili naopak reformu financovania sociálnych služieb. Včera to bolo. Ako už bolo povedané, stáli za mnou všetci sociálni partneri. Prijali sme ju v širokom sociálnom dialogu. V týchto ťažkých konsolidačných časoch sa nám podarilo nájsť dohodu. Takže naopak, ideme opačnou cestou, chceme viac pomôcť tým odkázaným ľuďom a ľuďom, ktorí sa o nich starajú. No a po tretie, veľa sa tu hovorí o tom 13. dôchodku. Opäť ďalšia červená čiara. Hovorili sme, nebude sa škrtať 13. dôchodok. Áno, zastropoval sa na 3 roky dočasne, ale v tomto roku seniori dostanú 667 eur a 30 centov, tak ako aj mali dostať, a rovnakú sumu 667 eur a 30 centov budú dostávať aj ďalšie 3 roky. Je to veľmi pekná suma a chcem seniorom odkázať, že pokiaľ tu príde pravicová vláda, tak im zoberú ten 13. dôchodok, respektíve z nej urobia možno nejakú smiešnú sociálnu dávku, nejakú almužnu, aká tu bola predtým. Takže toto všetko sa podarilo jednoducho ochrániť a preto hovorím, že z hľadiska rezortu práce, sociálnych vecí a rodiny sme spokojní. Nakreslili sme červené čiary, ustáli sme to. A chcem poďakovať koaličným partnerom, že s tým súhlasili a naopak nás napokon v tom podporili. Zabudol som jednu dôležitú vec. Druhý pilier, ľavicový politik. Prvýkrát
sme povedali to, že sa už nebudú znižovať odvody do druhého piliera. Teda povedali sme to a povedali sme, že keď ten druhý pilier už tu na Slovensku je, aj keď si o ňom myslíme svoje o jeho nastavení, jednoducho už nie je možné ďalej znižovať odvody do druhého piliera. Bola to strana Hlas, sociálna demokracia, ktorá to celý čas hovorila, že už nechce znižovanie odvodov do druhého piliera? Bola. A podarilo sa to. Takže toto je jedna vec ku schôdzi z nášho rezortu a druhá, už to tu bolo spomínané, máme na tejto schôdzi veľmi dôležitý zákon. Vy o ňom dobre viete, bol už veľakrát diskutovaný. Je to zákon, ktorý má odstrániť diskrimináciu matiek. Po novom, už žiadna matka nebude diskriminovaná tým, že kvôli výchove dieťaťa bude mať nižší dôchodok. V súčasnosti je to tak, že počas obdobia na materskej alebo rodičovskej dovolenke sa jednoducho dôchodok vyrátava z nižšieho vymeriavacieho základu, nebudem vás tým teda zaťažovať, tí, ktorí sa tomu venujú, vedia, o čom je reč, a kvôli tomu, kvôli výchove dieťaťa, majú matky nižšie dôchodky. To odstrániť našim zákonom. Po 20 rokoch ideme dosiahnuť spravodlivosť, lebo 20 rokov sa tu na to nikto nepozrel. Po 20 rokoch už nebudú žiadne matky trpieť. Dokonca prepočítame dôchodky aj súčasným seniorkám. Samozrejme, môžu sa na nás spoľahnúť matky, ktoré teraz pracujú, ale už mali predtým dieťa a nemusia sa báť ani budúce mamičky. Čiže je to opatrenie pre všetky matky. Ešte raz naplníme aj znenie ústavy týmto našim zákonom. Kvôli výchove detí už nebudú nižšie dôchodky. Tieto pravidlá budú jasne stanovené a som veľmi rád, že pre tých, ktorí už majú dôchodky, teda nejakým spôsobom priznané, lebo už sú na dôchodku, pre tie matky, prepočítame tieto dôchodky dokonca aj spätne k účinnosti zákona. Len pre vašu informáciu, ja som o tom veľakrát hovoril, v prípade, že ide o matku, ktorá zarábala priemernú mzdu a vychovala 2 deti, tak sa jej dôchodok zlepší ročne o 300 eur spolu. V prípade, povedzme, matky, ktorá zarábala 1,5 násobok priemernej mzdy a mala 3 deti, vychovala 3 deti, to bude 600 eur ročne. Takže pre všetkých týchto ľudí, ktorí išli do dôchodku po roku 2004, lebo do roku 2004 fungoval podobný systém, zavádzame takýto nový spravodlivý systém a už nikto sa nebude musieť cítiť diskriminovaný tým, že vychoval deti. Toto je veľmi dôležitý systémový zákon. Opäť ďalší z našej dielne. Dokonca si dovolím tvrdiť, že je to ďalšia reforma. Po reforme posudkovej činnosti, reforme financovania sociálnych služieb zavádzame aj túto reformu dôchodkového systému. Ďakujem pekne. Ďakujem.